ako predsednička zdravotníckeho výboru považujem za dôležité povedať ľuďom fakty a úprimne aj sa zastať našich odborných autorít. Sú to totiž presne tí odborníci, ktorým chceme, aby občania dôverovali, ktorých budeme aj v budúcnosti potrebovať. A myslím si, že im aj určite občania dôverovať môžu, veď práve títo odborníci občanov roky chránia, celý svoj život zasvetili svojej práci, majú na to reálne adekvátne vzdelanie, bohatú prax a kontakty zahraničí. Všetko toto roky využívajú v prospech občanov Slovenska. Považujem preto za veľmi nešťastné a nespravodlivé, ak odborníkov nútime do politických rozhodnutí, ak ich nejakým spôsobom ponižujeme alebo hádžeme cez palubu. Ja som si preto dovolila pozvať na toto moje vyhlásenie alebo na túto moju konferenciu aj pani riaditeľku doktorku Baťovú, aby tu bola k dispozícii pre vás, pokiaľ budete mať nejaké otázky, odborné otázky, na ktoré napríklad neviem odpovedať ani ja. Práve preto tu máme odborníkov, aby sme sa aj my politici, aj iní odborníkov pýtali, ako sa veci majú. Ja odmietam pokračovať v politike, ktorá bude rozdeľovať spoločnosť. Poďme byť vecní, pozrime sa na fakty, poďme ľuďom povedať celú pravdu a nechajme na nich, nech sa rozhodnú. Nemusíme pritom na nikoho útočiť. Chcem zhrnúť pár vecí. Myslím si, že pochybnosti o vakcíne Sputnik sú do nejakej miery oprávnené. A nie je to nič nepochopiteľné. Dnes vieme, vďaka štátnemu ústavu pre kontrolu liečiv, ale nie len slovenskému, ale aj napríklad videla som, že aj Brazília mala podobné vyjadrenia, čiže to nie je len náš štátny ústav. Vieme, že viacero krajín dostáva vakcíny s rôznymi vlastnosťami a vieme, že tá naša sa líši podľa podkladov od výrobcu od tej, ktorá bola hodnotená v odbornom časopise Lancet, aj tej, ktorá bola predložená do Rolling Review Európskej liekovej agentúre. Pritom nelíši sa len šarža, ako spomínajú viaceré médiá, líši sa dokonca napríklad aj konzistencia, pevná versus kvapalná, obsah, dávkovanie. To nie je teraz, že tá vakcína je zlá. To je holý fakt. Tá vakcína, ktorá je u nás, sa jednoducho nedá porovnať, nedajú sa použiť tie výsledky, ktoré mali tie iné vakcíny, na to, aby sme my mohli vyhlásiť, že je toto isté a preto je tá vakcína v poriadku. To nie je žiadny útok. To je obyčajný fakt, ktorý je vecný a je úplne v poriadku. A je dôležité, že to vieme. Je to dôležité preto, aby sme napríklad mohli rokovať s ruskou stranou o skutočnostiach a dôvodoch týchto rozdielov, aby sme mohli nájsť príčinu. Dokonca časť z tých príčin môže byť objektívne oprávnená, ale je dobré, že vďaka štátnemu ústavu pre kontrolu liečiv o týchto veciach vieme a že jednoducho môžeme konať. A ďalšia vec, ktorej by som sa chcela vyjadriť, je prieskum o tom, že 500 000 Slovákov má záujem sa očkovať len Sputnikom, a veľká časť z nich výhradne len Sputnikom. Tento prieskum bol robený veľmi dávno. Nebola v nich rozdelená, oddelená skupina registrovaných, neregistrovaných vakcín. Tí ľudia nevedeli, že Sputnik, o ktorom hovoríme, že o ňom veľmi málo vieme, že sa líši svojou konzistenciou, vlastnosťami, podávaním. Nemali túto informáciu. Preto nie je to úplne správny argument preto, že by sme mali túto vakcínu použiť bez akéhokoľvek posúdenia. Nevravím ani, že by sme nemali. Vravím ale, že potrebujeme informácie a tie informácie nám naozaj nedá nikto iný ako odborné autority. Tie informácie nám nevedia dať politici. A jasné, nejaké nám dá výrobca, ale je úplne oprávnené tieto skutočnosti, ktoré uvádza výrobca, kontrolovať a je to považujem za prínosné. Dostala sa ku mne aj ku vám informácia, že ruská strana vypovedala zmluvu, lebo sa cítila poškodená štátnym ústavom pre kontrolu liečiv, že si dovolili kontrolovať vakcínu v laboratóriu nezaradenom v sieti ONCL. K tomu vám asi pani doktorka povie viacej. Ja uvažujem nad tým, že ak sme porušili my zmluvu, ja chápem ruskú stranu, že to vidí ako problém. To aj je problém. Ak existuje zmluva a pravidla, ktoré my sme podpísali a potom sme ich porušili, naozaj toto je problém. Ale pýtam sa, ako je možné, že štátny ústav o tom nevedel, že je takáto podmienka, pokiaľ tú vakcínu mal k dispozícii.
Ja si myslím, že ani ruská strana nemohla čakať, že do našich občanov napícháme hocičo bez nejakých podkladov, lebo podkladov nám dali málo a bez reálnej kontroly toho obsahu. A ja chválim aj štátny ústav, aj vládu, že tieto testy dala robiť. Nemusela. Mohli sme povedať ľuďom, nič o tom nevieme, túto to podpíšte a očkujte sa. Ale ja si myslím, že je správne, že robíme takéto kontroly preto, aby sme potom miesto prázdneho alibistického papiera, kde zvalujeme zodpovednosť len na tých očkovaných, aby sme im vedeli dať papier, kde majú komplexné informácie, tie najlepšie, čo sme vedeli získať. Nemusia byť všetky, nemusí byť 100%, nemusíme so všetkými súhlasiť, ale sú to vecné a jasné fakty a je dobré, že naši občania si môžu tieto fakty vypočuť. A tiež chcem povedať, že pokiaľ sa ruská strana predsa chcela vyhnúť takémuto testovaniu, my sme žiadnu inú registrovanú vakcínu takto netestovali preto, lebo bola zaregistrovaná v Európskej liekovej agentúre. Je úplne ich vec, či sa rozhodnú alebo nerozhodnú registrovať, len by som možno chcela poprosiť aj o trochu pochopenia našej strany, veď je úplne samozrejme, že sa snažíme prekontrolovať to, čo máme podávať našim občanom. A tiež chcem povedať, že aj ruská strana mohla dať viacej podkladov, ktoré sme potrebovali a jednoducho k týmto situáciám by nedochádzalo. Ďalšia vec, určite netreba zabudnúť, že tá vakcína to nebol darček. My sme za ňu zaplatili, my sme to najmä kúpili ako tovar, nemalú sumu. Tá suma napríklad AstraZeneca je okolo 20 €. Pri Sputniku sa hovorí pri dvojdávke o 17 eurách. Ten rozdiel je ale taký, aký sme my prijali. Podpísali sme zmluvu, všetko v poriadku. Ale netvárme sa, že nemáme aj my teda právo si overiť kvalitu tejto dodávky. A ešte chcem povedať, že asi je veľmi dôležité hovoriť aj o inej veci. Môže sa nám teraz stať, že Sputnikom očkovať nakoniec nebudeme. Budem rada, ak dokážeme dať ľuďom také spektrum informácií a dokážeme mať tak dobré vzťahy aj s ruskou stranou, ak dokážeme očkovať Sputnikom, ktorý ale bude kvalitný a bude spĺňať kritéria pre našich občanov. My nemôžeme dávať nejakú nižšiu kvalitu našim občanom, alebo kvalitu, o ktorej nevieme, nemáme informácie. Myslím si ale, že ak by náhodou prišlo k tomu, že teda Sputnikom očkovať nebudeme môcť, tak si myslím, že každý takýto človek, ktorý má záujem o Sputnik, si môže dať napríklad AstraZeneca. A myslím si, že to musí zaznieť, je to dôležité, lebo táto vakcína je na úplne rovnakom základe, ako je aj Sputnik. Je to tzv. Virulentná vakcína. Ale pri AstraZeneca poznáme zloženie, poznáme vedľajšie účinky. Viem, že je teraz veľká rozpráva o tých tromboembolických príhodách kvôli Astre. Chcem ale povedať, že ja čo som pozerala dáta, oni sú rôzne, ale ja čo som pozerala štúdiu a určite pani doktorka ma potom upresní, pri 34 miliónoch očkovaní bolo registrovaných 170 výskytov trombóz. To je vlastne jeden človek na 200 tisíc. V inom som videla, že to vychádzalo jeden človek na 291 tisíc očkovaných. Pri neočkovanej populácii je výskyt týchto tromboembolických príhod u jedného človeka z 1000. No, ja neviem, ale ja si radšej dám vakcínu, kde viem, že je šanca nejakých takýchto, konkrétne týchto vedľajších účinkov 334 miliontín percenta, čo je oveľa menej ako napríklad pri antikoncepcii, ako takú, o ktorej neviem nič. A preto je úplne oprávnené, že naše úrady sa snažia zistiť tieto veci. Veď to je predsa ich úloha, veď si robia svoju prácu. Veď ich za to chválme a nie haňme. Chcem povedať tiež, že mimochodom Sputnik obsahuje ľudský vírus, zatiaľ čo AstraZeneca šimpanzi. Oni to hovoria ako svoju prednosť, ale toto aj napríklad môže znamenať, že Sputnik môže vyvolávať silnejšiu imunitnú reakciu. Čiže všetky tie vedľajšie účinky, ktoré sú pri vakcíne normálne, poznáme to aj z očkovania detí, tak pri Sputniku budú tiež a môžu byť ešte trošku niečo silnejšie. Preto vravím, ľudia, ktorí uvažujú o Sputniku, s čistým svedomím naozaj môžu uvažovať o AstraZeneca. Nie len to,
AstraZeneca má oproti Sputniku veľkú výhodu v tom, že o nej naozaj máme informácie. To, že ja viem takéto podrobné informácie pri výskyte 334 miliónitým percenta, to je predsa správne a dobré, že to vieme a že môžeme nejakým spôsobom sa k tejto informácii postaviť. Horšie by bolo, keby sme o tom nič nevedeli. A ešte chcem povedať, že tieto vedľajšie účinky, to nemusí byť problém. Je to naozaj normálny jav pri každej jednej, nielen vakcíne, ale každom jednom lieku. Každý jeden liek má takéto účinky. Je ale nutné tieto rizika sledovať, treba ich poznať a treba sledovať aj ľudí, ktorí majú akékoľvek liečivo podané. No a to je práve to, o čo sa naši vedci a odborníci snažia. Nakoniec chcem len poprosiť, nedelme prosím národ na zlých a dobrých. Myslím si, že snaha získať viac vakcín, ktoré zachraňujú životy, je úplne legitímna a dokonca si myslím, že je správna. Chápem, že keď sme nedostali dosť slúbené vakcíny z Európskej únie alebo cez dohodu s Európskou úniou, že aj svojím spôsobom, aj chápem a svojím spôsobom aj schvaľujem, že je tu snaha nejakým spôsobom nahradiť občanom tieto chýbajúce dávky. Ale snaha, aby naši občania nedostali nižšiu kvalitu, alebo možno dokonca, aby im nehrozilo nejaké nebezpečné, snaha overiť účinnosť, bezpečnosť vakcín a tým rovnako ochraniť ľudské životy, je takisto veľmi legitimná a najmä veľmi potrebná. Ja si myslím, že by sme nemali zazerať na našich partnerov, ani na našich odborníkov, na našich vedcov, kapacity. Vedci robia len prácu, ktorá tiež zachraňuje životy a veľmi ich potrebujeme. Dobre, Sputnik bol dovezený neštandardne, ale to už je za nami. Už je tu a poďme sa vysporiadať teraz, čo s touto situáciou. A ja oceňujem v tomto naozaj prácu vedcov, prácu odborníkov, prácu štátneho ústavu pre kontrolu liečiv, vďaka ktorým môžeme dať dostatočne občanom jasné informácie. Oceňujem v tomto ale aj jednoznačne jasný postoj ministra zdravotníctva, že bude očkovať len registrovanou vakcínou a kľudne aj keď by to malo byť vakcínou skontrolovanou v certifikovaných laboratóriách, ako povedal. Ak má byť teda ruská podmienka, že v certifikovaných laboratóriách, dobre, dajme ju tam, dajme ju aj do troch, no tak budeme mať viac výsledkov, ale prosím vás pekne, neútočme kvôli tomu na naše odborné autority, ktorí si len robia svoju prácu a my by sme im za to naozaj mali byť vďační. Takže odo mňa toľko. Máte nejaké otázky na pani Cigánikovú? Ja poviem pravdu, že ja som od tlačovky pána ministra financií ešte nestihla sa úplne zorientovať a moja posledná informácia bola, že nevedel nám povedať, alebo nechcel nám ešte povedať úplne, že s akým cieľom ide do Maďarska rokovať. Pokiaľ by to bola táto varianta, ja naozaj nevidím ako problém, keď budú mať naši občania viac informácií. Nevidím to ani ako nejaké nepriateľstvo. Mne nerobí problém, keď majú naši ľudia o liečivách a vakcínach čím viac problémov. Ja vidím problém v tom, keď kvôli tomu zazeráme na našich vlastných odborníkov a nejakým spôsobom znevažujeme ich prácu. Toto naozaj spoločnosti ani nikomu nepomôže. Poďte. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Ja predovšetkým ďakujem veľmi pekne za to, že máme takúto podporu. A tiež chcem povedať, že ja som nositeľom tejto informácie. Som farmaceut, pracujem s liekmi 20 rokov, ale posudok som nerobila sama. Robili ho kolegovia, 10 kolegovia. Každý z nich je odborník na niečo iné. A posudzujú lieky nie len pre Slovensko, ale aj pre zvyšok Európy. K vašej otázke tiež mi nie je jasné z tých vyhlásení, že či sa ide zabezpečovať len laboratórna kontrola v
tom OMCL laboratóriu, alebo sa ide robiť posudok. Myslím, že sa ten proces veľmi zlieva a treba ho oddeliť. Aj to, čo urobil ŠUKO, boli tri oblasti. Jedna je to samotné posúdenie, čo robia posudzovatelia. Vtedy prechádzame tie dokumenty. A úplne separátna oblasť je len tá laboratórna kontrola, ktorá bola vykonávaná v Biomedicínskom centre Slovenskej akadémie vied. Biomedicínske centrum Slovenskej akadémie vied má certifikát správnej výrobnej praxe pre kontrolu kvality liekov. Takže neviem, čo teraz majú robiť kolegovia v Maďarsku. Pokiaľ je to laboratórna kontrola v tom OMC laboratóriu, veľmi to vítam. My sme sa ich pýtali trikrát. Z mojej pozície sme trikrát dostali negatívnu odpoveď, že nebudú skúšať v OMCL laboratóriu neregistrovanú vakcínu. Je možné, že po intervencii na oveľa vyšších miestach sa táto situácia zmenila. Ak by sme hovorili nie o laboratórnej kontrole, ale o tom posúdení, tak musím povedať, že ma to veľmi prekvapuje, pretože tie procesy máme v Európe štandardizované a neverím veľmi tomu, že kolegovia v Maďarskej liekovej agentúre budú postupovať inak ako my. Myslím si, že by vzniesli veľmi podobné otázky, ako máme my. My sme vzniesli 49 pripomienok. Pre nás to nie je nič nezvyčajné. Toto robíme úplne bežne pri každej registrácii. Toto sa dialo pri každej vakcíne. Ten proces trvá tak, že ide prvá sada pripomienok, odpovede, druhá sada pripomienok, odpovede a tretia sada pripomienok. Týmto prechádzajú všetky lieky, týmto prešli všetky vakcíny a my sme rovnako pristupovali aj k vakcíne od ruského výrobcu. Veľmi ma mrzí, že vznesené pripomienky boli vnímané ako sabotáž a nástroj hybridnej vojny, pretože tento proces budú takisto absolvovať aj v Európskej liekovej agentúre. Teraz opäť, proces posúdenia je iný ako proces tej laboratórnej kontroly. Tá laboratórna kontrola sa viac menej chýli ku koncu. Čakáme na výsledky posledných dvoch testov. A opäť ŠUKO bol požiadaný ministerstvom zdravotníctva a bola mu zadaná úloha. My sme si ju splnili, posudok sme odovzdali, povolenie je platné, môže sa kľudne... Takto to rozhodnutie je na ministerstve zdravotníctva. Ťažko mi je odhadnúť, ako teraz bude ten postup nastavený a aké budú rozhodnutia ďalšie. A vy viete, dokedy sa môžu spotrebovať tie vakcíny? Dokedy majú spotrebu na tom sklade, aby nám náhodou neprepadli? Výrobca udáva použiteľnosť 6 mesiacov. To nie je tak, že nemáme vhodné laboratória a hlavne takto, ja musím povedať, veď štátny ústav pre kontrolu liečiv úplne jasne od začiatku hovoril, že on nie je schopný urobiť také penzum testov, ako je schopná urobiť napríklad Európska lieková agentúra a presne menoval, čo vie a čo nevie spraviť. Pokiaľ ja viem, a pani Baťová nech ma opraví, keď sa mýlim, ale pokiaľ ja viem, tak štátny ústav požiadal 30 tých certifikovaných laboratórií o to, aby posúdili aj vakcínu Sputnik, ale vzhľadom na to, že oni teraz prepúšťajú tie šarže
marže tých registrovaných vakcín do jednotlivých krajín, tak úplne objektívne majú veľa práce, tak jednoducho toto odmietli. A teda požiadali našu Slovenskú akadémiu vied. Ale podstatné na tomto celom je, že podľa mojich informácií štátny ústav nevedel, že jednoducho do iného laboratória nemá dať vakcínu. A preto nepovažujem úplne za správne teraz nejakým spôsobom ich za toto haniť alebo na nich útočiť. Toto sú veci, ktoré by mali zostať interné, kde by sme si to mali vydebatovať my. Toto ani občanov nemusí zaujímať. Ja mám trošku pocit, že v tejto ťažkej dobe a ťažkej atmosfére, že jednoducho ľudia už akoby reagujú veľmi podráždene aj na ľudí, na ktorých by nemali, pretože naozaj, či už je to šéfka štátneho ústavu, alebo ktorýkoľvek iný odborník jej podriadený, alebo je to napríklad hlavný hygienik, alebo ďalší ľudia, oni si jednoducho robia odborne svoju prácu niekoľko rokov. Sú tu na to, aby dali svoje informácie, ktoré sú v ich možnostiach nám politikov a my by sme mali rozhodnúť na základe toho penza vedomosti. Čím je väčšie, tým lepšie. Ale naozaj by som chcela aj spoločnosť poprosiť, aby sme neútočili na tých, ktoré nám tie informácie prinášajú. A pokiaľ aj urobíme nejakú chybu, tak naozaj nepovažujem za korektné teraz vlastne na našich odborníkov a na našich vedcov kvôli tomu útočiť. Lebo keď teda sa to dalo do zlého laboratória, tak si myslím, že to je v prvom rade manažerské zlyhanie. V mojom svete asi ministerstva zdravotníctva alebo mojich kolegov z vlády, možno aj moje vlastné, ako šéfka v šéfke zdravotníckého výboru, určite väčšie je to moje zlyhanie, jak odborníkov, ktorí si robia svoju prácu, keď dostanú zadanie, že teda otestujte toto v laboratóriu, oni to urobia, tak už asi by sme potom sa za nich na to nemali hnevať a utočiť.